Predseda vlády Eduard Heger a minister vnútra Roman Mikulec navštívili v súvislosti s aktuálnou situáciou na Ukrajine východné Slovensko. V sobotu sa priamo na mieste oboznámili s aktuálnym vývojom, v Košiciach navštívili humanitárne centrum pri železničnej stanici a v Sobranciach absolvovali pracovné rokovanie so zástupcami regionálnej samosprávy a vo Vyšnom Nemeckom navštívili hranice. Z briefingu predsedu vlády a ministra vnútra vyberáme. Nikto z nás netušil, že Vladimír Putin bude so svojou armádou bombardovať nemocnice, bombardovať bytovky, že obklúči ľudí v meste a nechá ich ohľade, osmede, bez vody, bez tepla, bez elektriny niekoľko dní, že bude zabíjať civilistov v tisíckach. Toto nikto z nás netušil, lebo sme si nevedeli predstaviť, že takáto hrôza môže sa udiať v 21. storočí. Dnes sa deje u našich susedov a priateľov na Ukrajine. Ja som preto vďačný každému, kto participuje na tom, čo sa deje na hraniciach, a dovolím si začať s tými, ktorí nie sú súčasťou štátu. Pretože títo robia vo svojom voľnom čase, robia to ochotne a naozaj idú v tomto úžasným príkladom. Preto som rád a vítam pomoc každého, kto sa pridá a kto má s týmto skúsenosti. Preto sme rokovali už v prvé dni s rôznymi krajinami, aby sme povolali odborníkov, ktorí utečenské krízy riešia kdekoľvek po svete, sa nachádzajú. A som rád, že takíto ľudia sa postupne pridávajú a pomáhajú nám. Môžem povedať, a toto vám chcem povedať, že Slovensko je vnímané ako krajina, ktorá to veľmi dobre zvláda. Za mňou prišli aj počas tohto summitu viacerí lídri a ďakovali mi a chválili Slovensko, čiže nie mňa, chválili Slovensko za to, ako to zvládame. Prvá vec, ktorú potrebujeme zvládnuť, je samozrejme táto utečenecká kríza. Ale vieme, že vojna na Ukrajine spôsobí a spôsobuje a ešte len bude spôsobovať aj ekonomické problémy. Vieme, že Ukrajina aj Ruská federácia boli vývozcovia rôznych komodít, aj z hľadiska potravín. Čiže už dnes pripravujeme krízové scenáre na to, aby sme vedeli prípadný výpadok týchto komodít nahradiť. Takže áno, pripravujeme sa na to a budeme vám čoskoro prezentovať výsledky, ktoré vlastne na jednotlivých ministerstvách sa teraz rozpracovávajú. Pretože chceme byť dobre pripravení a chceme to zvládnuť. Dobrou správou je, že takáto koordinácia sa nedie len na úrovni Slovenska, ale na úrovni každého členského štátu a koordinujeme sa aj spoločne. Ten systém, tak ako je nastavený, čo sa týka riadenia a koordinovania, bol schválený aj ústredným krízovým štábom. A myslím, že tá kostra je nastavená dobre a postupne sa naozaj precizuje do detailov, tak ako jednoducho zisťujeme, čo je potrebné ešte zlepšiť. Ja to prirovnávam k linke vo výrobnom závode, ktorú áno, v najlepších plánoch ju môžete mať nakreslenú, môžete mať všetko do detailov nakoncipované, ale každá jedna linka, ktorá sa spustí, tak niekde zaškrípe, niekde niečo sa pokazí a potom trvá možno pár týždňov, pár mesiacov na to, aby to tí špecialisti vyladili. A tých špecialistov máme dnes tu, tí špecialisti sú na hraniciach, tí špecialisti sú a stoja za tým, že dodnes naozaj sa tá situácia zvládla systémom, kedy aj zahraničné agentúry hodnotia Slovenskú republiku a naozaj v dobrom svetle, ako to zvládame pri tých počtoch utečencov, ktoré máme dnes. Takže aj za mňa chcem poďakovať všetkým zúčastneným, naozaj od policajtov, hasičov, záchranárov, civilnú ochranu, samosprávu, dobrovoľníkov, všetkých, nechcem na nikoho zabudnúť, ak som to urobil, sa ospravedlňujem, ale naozaj chcem poďakovať všetkým, ktorí participujú a verím, že takéto stretnutia naozaj napomôžu tomu, aby sme ten systém celý vyprecizovali a vyriešili tie problémy, ktoré reálne sú.